Zuzana dlhoročne pôsobí v oblasti manažmentu ľudských zdrojov. Je konzultátkou pre firemné kultúry, prioritne Agile a DevOps, a spája profesionálov a ich vysnívanými zamestnávateľmi. Dnes sa zameriava na túto tému, ktorú DevOps is a culture, not role. A chcela by som vás poprosiť, že kľudne kláste otázky do question and answer, a na konci sa vás jednu otázku bude pýtať, takže vás poprosím, aby ste poodpovedali a ja to potom prečítam. Ďakujem. Tak Zuzana, je to tvoje. Ďakujem, Lucke, za uvedenie. Veľmi sa teším, že na tejto technickej, na tejto vysokotechnickej odbornej konferencii je aj management blog, v rámci ktorého je príležitosť hovoriť aj o témach, ako je DevOps kultúra. Teda stručne môj vstup bude pohľadom na DevOps kultúru z uhla Human Resources, ako sa na firemnú kultúru pozeráme my personalisti, prečo je pre nás kultúra taká dôležitá. Prednáška bude trvať okolo 30 minút, otázky naozaj mi neváhajte písať do chatu a na konci prednášky rada na ne odpoviem. Dobre, takže Lucia ma stručne predstavila, ale rada by som sa v krátkosti povedala pár slov aj o sebe a ja. Moje meno je Zuzana Hanták, vediem konzultačnú spoločnosť Konak, kde pôsobím ako partner pre Human Resources a tiež ako business a life coach. V podstate poskytujem poradenstvo ohľadne najnovších trendov v oblasti people and culture, a to hlavne pre firmy, ktoré majú online alebo hybridné modely zamerané na remote prácu, alebo teda prípadne tieto modely zavádzajú. Čiže dnes si povieme o kultúre všeobecne, potom pôjdeme na kultúru DevOps, prečo je pre nás taká dôležitá. Kultúra nie je rola, ale povieme si, o čo tam ide. Takisto si spomeniem, vám vysvetlím, čo to znamená Team First Mindset, a na konci si spomenieme, ako v podstate práca z domu ovplyvňuje prácu alebo kultúru DevOps. Začnem s firemnou kultúrou všeobecne. To, aká kultúra vo firme je, zbadáte ako zákazník hneď na prvý pohľad. Napríklad, snaží sa vám predstaviteľ spoločnosti vysvetliť, ako sa vaša nadštandardná požiadavka nedá vyriešiť, alebo sa snaží nájsť riešenie. Čiže veľmi ľahko odlíšime naozaj každý zdravú pozitívnu kultúru od tej toxickej. Čo to teda tá firemná kultúra je? Keď by sme si mali pozrieť možno aj zo stránky takej teoretickej, tak ja osobne vidím kultúru ako DNA firmy, ktorá sa prejavuje v správaní a postojoch jej členov. Kultúra v podstate vo firme definuje, čo je podporované a čo nie, aké správanie a prístupy daný tím alebo spoločnosť akceptuje a čo naopak odmieta. Kultúra je o hodnotách. Zdravá firemná kultúra je v súlade s hodnotami jej členov. Podporuje majiteľov firmy ako aj zamestnancov v dosahovaní cieľov, s ktorými sa vedia stotožniť. Príklad z praxe. Zahraničná firma mala na Slovensku Share Service Centrum s okolo 50 zamestnancami. Finančné ohodnotenie týchto zamestnancov bolo na trhu nadpriemerné. Napriek tomu zamestnanci neboli vo svojej práci spokojní, nebolo u nich cítiť motiváciu. Zamestnanci nestihali termíny, vo firme bola pomerne vysoká miera absencií a takisto neželane vysoká miera fluktuácie. Mojou úlohou v tejto spoločnosti bolo situáciu zmeniť. Výsledkom teda bola kultúra so zamestnancami hrdými na to, pre akú firmu pracujú, s akými kolegami sú v tímoch. Zamestnanci začali pracovať na svojom raste v rámci firmy a fluktuácia sa nám znížila takmer na nulu. Kolegovia začali byť ochotní preberať zodpovednosti a o problémoch nie len hovoriť, ale aj ich riešiť. Čiže práve takto môžeme zadefinovať zdravú firemnú kultúru. Pozrieme sa ale teraz spolu na kultúru DevOps. Tu pôjdeme trochu do hĺbky.
Čiže aj tie týmy všeobecne sú pod neustálým tlakom podávať viac výstupov, rýchlejšie a k tomu ideálne naviac aj vo väčšej kvalite. A DevOps so svojimi princípmi a nástrojmi dosahovanie práve takéhoto cieľa slúbuje. Podľa prieskumu spoločnosti GitLab, ktorý v GitLab uskutočnili v roku 2021 medzi DevOps týmami, takmer 60% developerov uviedlo, že reálne naozaj aj dodávajú kódy dvakrát rýchlejšie ako pred zavedením DevOps. Či je to už v dôsledku požiadaviek od zákazníkov alebo neustále sa vyvíjajúcich technológií, cieľom technologických firiem, ktoré chcú byť na trhu úspešné, je naozaj optimalizácia zameraná na zrýchlený rast, zníženie nákladov a zjednodušenie softverových dodaní. Práve preto je proces neustáleho zlepšovania a experimentovania taký dôležitý. A v podstate osobne a vlastne aj mnohí odborníci vidia DevOps ako cestu, nie ako cieľ. Čiže naozaj stále je čo zlepšovať. Ak chceme mať DevOps prostredie, pre ktoré bude typické neustále zlepšovanie, krátke cykly softvérových dodávok s neustálým zbieraním podnetov od zákazníkov a ich vyhodnocovaním, je potrebné sa snažiť čo najviac eliminovať tzv. Odpad. Dúfam, že nikoho neurazím. Pod odpadom vlastne rozumiem také tie rutinné činnosti, ktoré sa dajú automatizovať. A to nie len vo fáze developmentu, ale aj celkovej infraštruktúry. Čiže dôležitým znakom DevOps je odstránenie frustrujúcich, opakujúcich sa manuálnych procesov. V skrátke, ak chcete fungovať efektívne, zavádzajte API, automatizujte, čo sa dá. Samozrejme, netreba to brať doslovne. Automatizujeme tam, kde je to efektívne. Dobre, poďme ďalej. Ďalším znakom zdravej DevOps kultúry je spolupráca medzi týmami. Rôzne týmy, ako napríklad vývoj a prevádzka, musia navzájom zdieľať svoje postupy a priority. Ideálne, ak aj plánujú svoje ciele, ak si aj plánujú spoločnú prácu spoločne, a teda ak aj zosúladia vzájomne svoje ciele. Pre podporu spolupráce je potrebné dizajnovať aj platformy, ktoré teda týmy využívajú. Ak napríklad tým developerov používa iný ticketing tool ako operations, tak nemôžeme sa potom vlastne čudovať, že komunikácia medzi týmito týmami viazne. Základnou logikou, teda v nastavovaní toolov, je to, tam, kde je žiadaná komunikácia, spoločná komunikácia, tam by mali byť aj tooly spoločné. Čiže je to také pomerne logické. A nie vždy si to uvedomujeme. Dobre, v tradičnom modeli IT firmy mali developeri a operations oddelené role a zodpovednosti. Avšak v DevOpse tými pracujú ako tieto rôzne skupiny, vývojári, testeri, operations, pracujú v podstate ako jeden tím, ktorý preberá zodpovednosť za celý proces od začiatku do konca. Teda vývojári zodpovedajú nielen za inováciu a kvalitu vo vývojovej fáze, ale aj za výkon a stabilitu, ktorú ich zmeny prinášajú vo fáze prevádzky. Kvalitná spätná väzba z prevádzky pre vývojárov je veľmi dôležitá. Týmy často dávajú napríklad na helpdesk tých najjuniorskejších členov. Ja osobne si myslím, že taký senior na helpdesku je veľmi dôležitý, pretože napríklad keď vzniknú problémy, tak senior ich dokáže jednoznačne kvalifikovať, ktorý problém je v podstate ten závažný, a s vývojármi potom dokáže na takomto probléme podľa priority aj kvalifikovanie spolupracovať.
Ak od tímov požadujeme prijatie zodpovednosti, je potrebné im na to vytvoriť aj priestor s veľkou mierou samostatnosti. Vysvetlím na príklade. Stalo sa mi, že som bola zavolaná ku klientovi, ktorý zavádzal agilnú kultúru, avšak proces viazol a neurýchloval sa. Klient v procesoch z minulosti mal zavedenú povinnosť schvaľovacej komisie. A pritom táto komisia schvaľovala zmeny, ale stretávala sa len raz do týždňa. Čiže ak si každá zmena vyžaduje proces schválenia a raz týždenne, tak rýchlosť v podstate dodania bude v najlepšom prípade týždená. Sme v podstate odporúčili riešenie schvaľovania len takých zmien, ktoré sme zadefinovali ako kľúčové. A schvaľovacia komisia, známa ako GATE, vlastne už tu nebola prekážkou plynulého procesu. Predpokladom na umožnenie samostatnosti je transparentnosť a dôvera. V podstate ľudia často podceňujú dôležitosť vybudovania si vzájomnej dôvery. Dôvera v angličtine ako trust neznamená to, že môžeme nesúhlasiť alebo mať iný názor. Naopak dôvera je o úprimnej a otvorenej komunikácii, o otvorenosti vypočuť si a tiež vziať do úvahy aj iný názor. Dôvera v tímoch je pre rýchlu DevOps kultúru veľmi podstatná a preto sa na ňu my v HR zameriavame aj na pohovoroch s kandidátmi. A v podstate, ak chceme zistiť, či kandidát bude vedieť vybudovať si dôveru s rôznymi tímami a pozerať sa na veci z rôznych pohľadov, či bude nastavený na zmenu a na rast, tak sa kandidátov pýtame na ich chyby z minulosti a ako sa s nimi vysporiadali, čo sa z nich naučili. Už samotné otvorenie témy týkajúcej sa zlyhania je rozhovorom o dôvere. Na to, aby DevOps úspešne fungoval, špeciálne v tejto forme kultúr, je kľúčové zmeniť prístup práve k chybám a zlyhaniam. Už vlastne k tomuto sa vyjadrili aj prezentátori v predošlých prednáškach, ale takisto by som to zdôraznila, že akceptovaním chýb vlastne firma vytvára klímu pre učenie sa. Chyby sa naozaj stávajú a aj sa stanú, len teda naozaj nemali by sa stávať často a hlavne by sa nemali opakovať rovnaké chyby. V zdravej firemnej kultúre sa teda snažíme o to, aby sa chyby minimalizovali, avšak ak sa chyba stane, poučíme sa z nej, aby sa teda do budúcna neopakovala. A na čo je to dobré? V podstate akceptovanie možných chyb vytvárame tzv. Psychologické bezpečie a práve pri vytvorení psychologického bezpečia ľudia dokážu radikálne transformovať svoju prácu. Čiže čo tak sa nad tým zamyslieť a zmeniť napríklad pohľad na chyby nie ako problém, ale ako na výzvu. Dobre. Ďalším znakom customer-centric focus, čo pod ním rozumieme, vysvetlím odpovedou na otázku, prečo naši vývojári a IT operations medzi sebou neustále bojujú. Po viacerých otázkach na obidva týmy, keď sa ich na to pýtame, tak zväčša vyjde najavo, že vývojári sú chválení za uvedenie nových features, pričom cieľom IT operations je stabilný chod serverov. A čo je najlepšia cesta pre bezpečný chod serverov, ako nič nemeniť? Čiže zmena v DevOps je naozaj náročná. A namiesto zamerania sa na vlastné ciele, spoločné snaženie je potrebné zamerať na zákazníka, a teda konkrétne na jeho spokojnosť. Pardon. Ešte ak by som toto rada zhrnula. Čiže ak si to máme zhrnúť, tak znakmi ako
sme uviedli znakmi DevOps kultúry je neustále zlepšovanie, automatizácia, spolupráca, preberanie zodpovednosti, posilnenie autonómneho fungovania, transparentnosť, dôvera, prijatie chýb a zameranie sa na zákazníka. Výskumy v praxi, a teda výskumy aj samotná prax ukázali, že týmy majú tendenciu vyvíjať také softvérové riešenia, ktoré v podstate, v ktorých sú zabetonované formy, v ktorých tieto týmy, a ktorých týchto samotný vývojársky tým pracuje. A inak povedané, teda, ak chceme, aby tým vyvinul revolučné riešenia tak pre klienta, tak väčšia šanca na úspech je, ak aj samotný tým v takomto progresívnom prostredí pracuje. A toto je takzvaný známy Conway Law. Takže, ak ste ako mnoho lídrov žiadaní, aby ste nielen dodávali viac výsledkov ako v minulosti, ale aj rýchlejšie a kvalitne, a to bez dopadu na spoľahlivosť a bezpečnosť, potom DevOps sa javí ako riešenie. Ako ale zabezpečiť, aby to naozaj fungovalo? Ako presvedčiť aj tých skeptikov, ktorí budú proti? A verte, vždy niekto proti bude. No, treba si uvedomiť, že úspech DevOps naozaj nedosiahneme len zavedením nástrojov. DevOps totiž nie je len rola manažéra. Na to, aby bol DevOps úspešný, potrebujeme pochopiť, aby túto kultúru pochopil celá firma. Samozrejme, management musí ísť príkladom, ale je nevyhnutné, aby záujem mal naozaj každý, kto je v procese dodania finálneho produktu aspoň len trochu prítomný. Zdôrazním každý. Teda nielen developeri alebo operations, testovacie týmy, ostatné týmy, ako napríklad aj sales, finančné, personálne oddelenie, takisto by mali DevOps týmy, technické týmy podporovať a minimálne by sa mali snažiť o odstránenie prekážok, ktoré by ich procesy spomalovali alebo by ich robili komplikovanejšími alebo by ľudí demotivovali. Čiže opäť uvediem príklad. DevOps týmy akcelerujú procesy, neustále, pracujú v neustálej zmene, ktorá sa od nich aj očakáva. No a v tejto kultúre, ak má HR napríklad nastavený systém odmeňovania na základe ročných hodnotiacich pohovorov, manažer zamestnanec, tak asi pre DevOps týmy toto nebude motivujúce, skôr naopak, a je tu potrebné niečo zmeniť. Ako sme spomenuli Conwayov zákon, kde platí, že štýl fungovania tvoriaceho sa týmu sa prenáša do celkového cieľového produktu. Rovnako platí aj to, že nemôžeme očakávať, že nešťastní zamestnanci pripravia pre zákazníka skvelú službu alebo produkt. Jednoducho povedané, šťastné týmy, šťastní zákazníci. No, žiaľ, podľa prieskumov poradenskej spoločnosti Gartner, kultúrny odpor a nízka úroveň procesnej disciplíny spôsobili zlyhanie mnohých DevOps iniciatív. A takisto sa odhaduje, že mnoho DevOps iniciatív ani nesplní očakávania do budúcna, napriek tomu, že spoločnosti nasadili drahé IT riešenie. Čiže naozaj nestačia tie túly, je dôležité aj to, aký je prístup zo strany ľudí, ktorí s týmito túlmi pracujú. A práve v tomto procese je tu oddelenie HR, ktoré by malo DevOps týmom v identifikovaní problémov s kultúrou pomáhať. V posledných rokoch sa v tomto smere stali veľmi účinnými tzv. Engagement prieskumy. Na základe dát z prieskumov vieme robiť kvalitné analýzy, ako s kultúrou vlastne v akom procese tá kultúra je. A keď robíme viacero prieskumov, tak vieme kvantifikovať aj akým smerom sa kultúra vyvíja.
Vďaka kvalitným meraniam a data analytics vieme v tímoch zabezpečiť vyriešenie problémov v momente, keď sa objavia. Takto prieskumy mnoho firiem robí pomerne často. Ja mám skúsenosť s tým, že sa robia raz za kvartál. A v podstate tu vieme potom krátkým aj len 5-minútovým prieskumom zistiť, kde je problém a vieme ho podchytiť pomerne veľmi rýchlo. Predpokladom pre úspech je opäť vytvorenie psychologickej bezpečnosti ako jedného z pilierov DevOps kultúry. Naozaj platí, že len tam, kde nehrozí riziko za to, ak sa poukáže na problém, tak sa dosiahne preukázateľný nárast kvality rozhodovania. Vráťme sa k DevOps. Pre dobré fungovanie tímov je dôležité myslieť na team first mindset, teda nastavenie sa na princíp tým ako priorita. Tu v podstate vychádzame z toho, že tým nie je jednoduchým spočítaním členov, ale ide tu o vyvíjajúci sa organizmus, ktorý funguje ako celok. Čo sa týka veľkosti tímov, rovnako ako pri Scrum a Agile, pri DevOps sa neodporúča prekročiť Dunbarové číslo 15. V podstate 15-členný tím je maximálny počet kontaktov, akému jednotlivec hlbšie dôveruje. A k týmu okolo 5 ľudí si človek dokáže vyvinúť už blízke priateľstvo. Pre DevOps, aby fungoval flexibilne a agilne, odporúča sa tým okolo 6 až 12 ľudí. Zaujímavým príkladom optimálnej veľkosti týmu je Amazon, kde podľa Jeffa Bezosa ideálny agilný tím nemá prekročiť počet členov, ktorých sa dokážu nájsť z dvoch píc. A v podstate ja by som sa vás rada opýtala, aby ste mi do chatu napísali, čo si myslíte, koľko členov také dve pice dokážu teda nasytiť a koľko členov podľa Jeffa Bezosa ideálne by takýto DevOps tím mal mať. Kľudne, ak mi to napíšete. V podstate je dôležité si ale uvedomiť, že čisto ma tu zaujíma len pre ako to vnímate, lebo pre mňa dve pice boli pomerne málo, ale tak v Amerike musíme dávať ohľad na to, že v Amerike majú veľké family pizzas. Neviem, sa opýtam ľudsky, či už máme nejaké tipy. Zatiaľ tipy nemáme, čakám na to a ja nad tým premýšľam, že koľko by u nás zjedlo ľudí jednu pizzu, ale prišla som na jedno číslo, teda neviem, ale family pizza to bude asi viac. Ale predpokladám takých 5 ľudí. Z jednej pizze? Že by jedna pizza nasytila 5 ľudí? Z dvoch. Z dvoch. Z jednej tak 2,5 možno. Pokiaľ sme ženy, tak aj 3. Áno. Áno. Ale nevadí. Keď sú to dve 40-ky pici, tak bych to videl na 5-6 ľudí. Tak v podstate vo všeobecnosti hovoríme o tom, že Jeff Bezos vo všeobecnosti navrhol tým 8 ľudí. Hej. Áno, ešte tu mám jeden, že 12 ľudí. Wow, no. OK. 12 ľudí v týme. Nie, to je otázka, maximálne 12 ľudí v týme? Navrhol tých 8 ľudí. Mm-hmm. 8 ľudí podľa vlastne Amazona by mal byť dostatočne malý tým na to, aby v podstate nie je podstatná tá pizza, ale podstatné je to dosť malý na to, aby každý rozumel, že čo sa deje v danom týme. Každý jasne vedel, čo má robiť, vedel, na čo má pracovať, ale zároveň mal aj pocit vlastníctva procesu u týmu, na ktorom teda spoločne pracujú a mali za neho aj zodpovednosť. Okay. Ak hovoríme o vlastníctve, je dobré
Ako dobré ja osobne vidím, aby každá časť softverového riešenia nie bola vo vlastníctve presne jedného tímu. Teda tímy majú väčšiu šancu inovovať a podporovať systém, ak majú pocit vlastníctva kódu a zároveň vo zverenej časti aj dobre rozumejú. Namiesto toho, aby sa s členmi tímu teda zaobchádzalo ako s robotníkmi na montážnej linke, čo teda pre nikoho by nebolo motivujúce. No, zároveň pri DevOpse treba ukázať, že každý človek, ako aj tím, máme určitú obmedzenú mentálnu kapacitu. To je realita. Ak v týme pociťujeme kognitívne preťaženia, treba to tiež riešiť. Prídeme inak o angažovanosť jednotlivých členov. Takisto nielen v DevOpse, ale celkovo mix rozličných, je dokázané, že mix rozličných ľudí zväčša vedie k lepším výsledkom ako homogenita. No a na záver, nielen pre DevOps kultúry sa odporúča v súčasnosti uprednostňovanie potrieb tímov pred potrebami jednotlivce. Teda napríklad, ak pridelujem budget na školenia, nedávame čiastku na zamestnanca, ale pre celý tím. Ak vlastne je to ideálne, je to práve tím, ktorý si rozhodne o tom, ako si zverené prostriedky rozdelí, nie HR. To dáva v podstate len poradný pohľad. Ak niekto napríklad efektívne vie referovať z konferencie, tým to môže využiť v prospech všetkých členov. No, čoraz viac firiem tiež uprednostňuje odmeňovanie tímových výsledkov pred výsledkami jednotlivcov, minimálne aspoň ako percentuálnu zložku v odmenách. Osobne s tým mám tiež veľmi pozitívnu skúsenosť. Ľudia sú tak pod menším tlakom. No, a záverom by som povedala, že samozrejme, takéto prístupy a tieto zmeny, ktoré sme si tu spomenuli, môžu byť pre niektorých ľudí neznáme a preto sa vlastne aj stretávame s tým, že firmy si najímajú mentálneho kouča a vďaka coachingu potom sa tímom darí vidieť zmenu z tej pozitívnej stránky. Coaching dokáže ľuďom otvoriť oči a ukázať im, že je rozdiel, keď sa naozaj na zmenu pozeráme ako na príležitosť, na zlepšenie a nie ako na hrozbu. Ako zaujímavosť by som ešte spomenula pozorovanie zo spoločnosti GitLab. Aký vplyv na úspech DevOps môže mať to, keď pracujeme z domu? Či je to konštruktívne alebo deštruktívne? No a v podstate v čase pandémie teda v IT za posledné 2 roky práca z domu bola prevažujúce. Je veľmi pozitívne vidieť, že sa ukázalo, že týmy pracujúce z domu sú už zvyknuté na nutnosť transparentnosti, spolupráce, na otvorenú, efektívnu a teda častú komunikáciu. Tieto týmy mávajú často rané stand-upy. Týmy sú zvyknuté, že je potrebná pre efektívnu spoluprácu, je potrebná viditeľnosť projektov, je potrebné, aby týmy videli, aké sú statusy rozpracovanosti jednotlivých úloh v reálnom čase. No a tieto prvky sú v podstate aj jednými zo základných princípov DevOps. A preto takéto týmy, pre takéto týmy je prijatie DevOps takým plynulejším prechodom. A verím, že to je pozitívne zistenie aj pre vás. Čiže aby sme sa naozaj... riziko zlyhania je tu vždy, ale tak verím, že aj táto prednáška vám pomôže k tomu, aby sa tým rizikám sme mohli vyhnúť a aby sa minimalizovali. Dobre. Ak vás téma zaujala a radi by ste sa dozvedeli viac, odporúčila by som vám aj knihy, ako je Nastavenie mysle od Carol Dweck, ktorá vysvetľuje rozdiel medzi fixed mindset a growth mindset. A pre tých, ktorí ste viacej technicky zameraní,
tak z viac technickej oblasti popisuje topológiu tímov práve kniha Team Topologies. Prípadne kedykoľvek neváhajte ma kontaktovať. Ďakujem za pozornosť a pozrieme sa teda ešte, či máme aj nejaké otázky. To žiadne, takže, ale ešte by som možno nekončila, možno ja by som sa opýtala, keby si nám vedela nejaký taký konkrétny príklad povedať, ako riešiš takú situáciu, keď sa nájde nejaký problém alebo nechuť k životu vôbec pri tých ľuďoch v týme, alebo niekto má problém a teda bere so sebou aj tých ostatných tým, že je dosť negatívny. Ako to napríklad tak prakticky riešiš? Prakticky ideálne je komunikovať s tým človekom. Naozaj treba to riešiť, netreba sa spoliehať, že to prejde alebo to prehliadať. Treba komunikovať s človekom, ktorého sa to týka, s manažerom a takisto ideálne aj s tímom. A vlastne na základe komunikácie, ono väčšinou ten problém je taký komplexnejší. Niekedy za tým, čo je na povrchu, vidno niečo úplne iné, niečo iné vzadu, ktoré to spôsobuje a je potrebné teda, aby sme zistili, čo to je, s tým človekom treba pracovať. Či už je to človek v HR, či už je to skúsený manažer, alebo ak si firma najmä externého kouča, dokáže aj tento s ľuďmi tak šikovne pracovať. Áno, ono väčšinou to býva práve aj z rôznych rodinných situácií a podobne, takže ty musíš tie veci riešiť ako taký komplexný skoro psychológ, nie? V podstate závisí od hĺbky toho problému. Keď je ten problém ešte nie taký vážny a človek vidíme, že vie ho preklenúť a vidí možnosti riešenia, tak tam by som ešte k psychologovi nešla, do tých psychologických terapií. Ale samozrejme, keď nastane situácia, že problém je vážnejší, stávajú sa samozrejme aj také veci, je dôležité sa o zamestnanca zaujímať a niekedy sa naozaj navrhne aj terapia so psychológom. Alebo sa, no ideálne, ak je to odborník. Áno, väčšina mužov moc nechce chodiť takým ľuďom si povedať, ja som v poriadku. Takže občas to môže byť problém, nie? Áno, ani my ženy, ale okay. To už je naozaj situácia, keď ten problém je veľmi vážny. Mm-hmm. Mám tu jednu otázku od Andrea. Ako sa HR pozerá na vyššiu rotáciu ľudí, ktorí nám do týmu nesedia? Prípadne nemajú alebo nedokážu mať growth mindset? Mm-hmm. Áno, to je veľmi aktuálna otázka. Dôležité už pri výbere ľudí, ktorých, ak sú to noví teda členovia týmu, je dôležité sa na to pozrieť a vedieť, ako HR by malo vedieť identifikovať, či kandidát bude schopný v takej kultúre growth mindset fungovať alebo nie. Či je tam teda potenciál. A keď je to už existujúci člen týmu, tak opäť je potrebné toho človeka vzdelávať, je potrebné sa s ním rozprávať. Treba sa ho možno že aj opýtať na to, aké má dôvody, že ktorému bránia k tomu, aby vlastne prijal hodnoty toho týmu. Je naozaj problém, keď hodnoty daného člena týmu nesúladia s tými, aké sú hodnoty firmy, aké sú hodnoty ciele, ktoré sme si zadali aj v danom týme. Vidím to na mnohé diskusie a samozrejme, ja si myslím, že veľakrát ten človek, keď má vôľu a chce byť úspešný a chce, aby aj jeho tým bol úspešným a sa mu to správne vysvetlí, tak to dokáže pochopiť. A mám tu ešte jednu otázku.
ako PMPO si chce vytvoriť high performance team. Samozrejme najprv pracuje s tými ľuďmi a snaží sa budovať ich mentoringom a coachingom. Ale ak sa nedá, tak treba vymeniť človeka. Je to tak? Tak výmena človeka je už posledné riešenie. Ono osobne vždy verím, že každý človek má talent na určitý druh práce. Keď sme s ním naozaj veľa pracovali a nie je tu už šanca na zlepšenie, tak je samozrejme v niektorých prípadoch je možné, že iný druh práce tomuto človeku bude viac vyhovovať, ale teda treba sa naozaj pozrieť na to, či sme tam urobili dostatočnú námahu a venovali tomu dostatočný čas, či tam boli aj ľudia, ktorí vedia, ako s takýmto človekom pracovať, a potom výmena človeka, to už je také posledné krajné riešenie. Áno, rozumiem tomu. Je to často napríklad v tej hereckej branži, je to tak, že keď skúšate, tak vy ste s tým človekom 8 hodín denne, častejšie viac a bližšie ako s vlastným partnerom, a naozaj tam musí byť tá dôvera. A musí byť nejaké to súznenie tých ľudí, lebo inak to je vidieť. Inak je to vidieť u nás na práci, na tom javisku, že to tam nefunguje. A myslím si, že je to asi aj rovnako aj v tejto vašej branži, že ak tí ľudia si nejakým spôsobom nesadnú a nenaučia sa spolu komunikovať, tak je to veľmi vidno na výsledkoch, že? Áno, určite. Tak vždy je dobré, keď si tým nevie poradiť, vždy je dobré sa obrátiť aj na HR, ktoré vie týmu v tomto častokrát poradiť. A vie teda s nimi aj pracovať, ale tak určite svet nie je ideálny. A niekedy naozaj to riešenie je rôzne. Áno, tak to je. My ti veľmi pekne ďakujeme, Zuzana, na tento vhľad do tvojej témy. A veľmi ti ďakujem za to a možno by sme privítali ďalších. Veľmi pekne ďakujem a prajem ešte príjemné zážitky z ďalších prednášok. Pekný deň. Ahojte, dovidenia. Ahoj.